Takže vítame vás pri dnešnom videu. Nachádzame sa pri opustenom dome v Poľsku. Dneska s nami Miro. Ahojte. Choďte mu odber, like, jeho kanál v popise. A ja. Čau. A Ivan, to už poznáte. Čiže ideme na to, ideme do tohto domu, uvidíme, čo sa tam skrýva. Takže vošli sme do domu. Prvé, čo uvidíme, kotolňa. Našiel dokumenty. Čo si našiel, Ivan? Nezaplatené účty. Pokračujeme ďalej. Sklad posteľného prádla. Tu. Nejaké poľské dokumenty. Také pavučiny. Tá pavučina útočí. Kuchyňa. Kalendár z roku 92. 2011. Boli svätí. Kúkajte, aký Ježiško tam. Možno táto osoba tu žila. Izba sa dala aj zamknúť. Ďalšia izba. Dosť oblečenia ostáva. Našli sme peňaženku. Nič. Lampa.
Boli asi svätí tí ľudia. To vážne. Ty kokos. Toto ste ľudia asi ešte nezažili na Urbexe. Už aj 2012 som videl. Hej, fakt ide. Kúknite sa, normálne funguje elektro. Tu mali ale asi posledné Vianoce. Takže... Čo to bolo? Čo? Ako útočíš? Viete aj zaurať ľudia. Neskutočne, čo povieš Milo? Takže toto bol opustený dom, ak sa vám video páčilo, hoďte tam odber, like. My sa vidíme o týždeň, ahoj.